Ja sa teraz na chvíľu vrátim ešte k Diane Fabianovej, pretože som od nej videla iný dokument o zdraví Slovákov. A tam ma zaujala jedna dáma, ktorá teda prekypuje zdravím, až sa trošku toho začínam báť. Prichádza pani Letícia Tandlmajerová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči, sadnite si, pani Letícia. Vy ste ma zaujali preto, lebo vy ste v tom dokumente ukázali, ako robíte šnúru, ako chodíte do posilňovňa každý deň beháte, je to tak? No. Áno. Teraz teda stále to tak robíte? Áno, 70 rokov. 70 a 24 rokov fitness. Čiže koľko máte rokov? 93. Tu by som sa vám už aj poďakovala za rozhovor v tejto chvíli a nechcem vás teda akože zneužívať nejako veľmi, ale je to pre mňa neuveriteľné vás vidieť, ako robíte ten špagát. Špagát? No spravím, áno. No dajte špagát. Viete čo, ja to navrhujem týmto smerom, takto, keby ste sa mohli tak rozštepiť nejako. Aj sa vyzujte, lebo so silonkami to je taký povrch. Teraz sa kúkajte. Dobre? Dobrý povrch. Trošku to vrzga. Každý deň chodíte do fitka. Tam robíte čo v tom fitku napríklad? Tam s činkami. Bola, kedy som s 12-kilovými a teraz už len 8 kilov. No aj to je dosť. Áno, pre mňa nie je to málo, ale ako ja cvičím so robím stretchingy, aby som nerastla do zeme. Páčte sa, sadnite si. No a čo tieto kuchárske, to sú pelikány. Pelikány. To bojujem proti pelikánom, proti húrkám a proti Alzheimeru. Počkajte, tak pelikány to sú toto, to nemáte? Nie. Nemáte. A húrky sú kde? Húrky tiež húrky nemáte? Sú tuto. Tiež nemáte húrky? Nie. A proti Alzheimerovi robíte čo? A potom proti Alzheimeru to palec. Masírujem palec. To je mozog. Akože a mozog musí prísť do činnosti. Akože to je mozog? Ako nechcem vám to nejak vyvrátiť? No tak na nohe máte všetko. Jasné, ako v rámci reflexnej masáže. Áno, to je, áno. Čiže vy si masírujete palec a to vám ako robí činnosť mozgu. Že netreba ani čítať, ani nič, že iba si... Mozog potrebuje všetko, ale musí byť pohyb. Čiže pohyb? Pohyb. To nestačí len s rukami, ale všetko musíte pohnúť v tele. Dobre, a čo strava napríklad? Prosím? Strava. Strava? Ráno, každé ráno 4 stručky cesnaku, pol malej cibule. To nemáte veľmi spoločenský život, viete? Počkaj, ešte ďalej vyprávam. Potom za kávú lyžičku celer nastruhám, petržlen a mrkvu. A to si dám na chleba, posypem to s lanovými semenkami a dám na to margarín a potom ešte to posypem s tými vločkami. Na to až dáte margarín? To je, no tak to je umelé maslo. Jasné. Na to, áno. To je nie, že umelé maslo, to je umelecké dielo, čo ste teraz práve popísali. A toto robíte ako dlho? Aby som teda, ja teraz si normálne skladám recept v hlave. To už je 60 rokov. 60 rokov. A vyššie, však. Som začala 20-ke. No dobre, a okrem toho sa stravujete štandardne? Teraz tie raňajky sú jasné. To potom padám si kávu s mliekom a čierny chlieb. Ja biely nejem, ale s čiernym chlebom. A potom obedujem špagety s tvarohom. Každý deň? Nie, ale napríklad. Ja strašne to mám rada, tak to je aj 3-krát týždenne. A so slaninkou, dám si slaninku. Dobre. Áno. A tomu šalát, alebo hoci čo. Alebo po obede potom voľakú maškrtu zjem, ale už od 6 hodín už nič nejem. No moment, ja to potrebujem presne vedieť, lebo ja sa chystám takto nejako, takže čo je to hocičo, že dáte si tomu... To nestačí len teraz povedať, však ja to môžem napísať. Napíšete to, pošleme to mailom všetkým. Potom ideme spať. Ako dlho spíme? Ja idem skoro spať, po správach nejdem si lahnúť a stávam o 4. Po 4 alebo o 4? Ráno. Ja som hovorila 4. Stanete o 4? Nie, to není fér. 4. O 4 a potom? Áno, potom sa dám do poriadku a idem behať.
1,5 hodiny okolo váhu. Moment, a váh? Toto sa... To je... Ja som z Lovca a tam teče váh. A tam je krásna príroda a tade behávam. A to robíte tiež už 60 rokov? Vyše. Pardon, vyše 60 rokov. Dobre, potom sa vrátite, dáte si tam tie cesnakové veci? No to, ale to si dávam každé ráno. To každé ráno? A po behu? Na raňajkujem, oblečem sa a potom idem behať. Dobre, a napríklad také niečo ako, ja neviem, studená sprcha, to sa ešte ráta do nejakých... Studená, to si dávam každý deň. 60 rokov. Ešte skôršie som začala. Ešte skôr vyše, dobre. Dobre, studená sprcha. Áno, ja sa liečím so studenou vodou, mám silnú reumu, to je fakt. A liečím sa studenou vodou. Čiže každý deň studená sprcha. Inak dobre, to zatiaľ sedí. Takže keby ma poslali v zime do vody, tak môžem kľudne ísť. A kto by vás poslal? Hádam, to by... No ale oni ma môžu poprosiť, že či neidem s nimi. Tak v tomto štáte voči dôchodcom človek nikdy nevie, že čo si pripravia na dôchodcov, to je jasné. Tam do vody choďte všetci. U mňa staroba neexistuje. To by som vymazala zo slovníka. Len stárnutie. A stárnutie je výzva udržiavať si mladosť. A není nič krajšieho, jak od tých skutočných 20 rokov stále si povedať, mám 20, mám 20, mám 20 a dotáhnete to aj možno do 200, ale budete vždy 20 ročia. Niekedy v priebehu toho vášho ešte zďaleka sa nekončiaceho života ste sa opili napríklad? Opili? Jedenkrát som chcela vedieť, aké je to. A to bolo kedy? No, som mala asi 24 rokov. Ale som bola s kamarátkou a tam ma doniesla domov. A čo ste pili? Víno. Víno. Na ex. Ako fľašu, alebo čo? Víno na ex? Ja som ešte nevedela, že to má tak vás spracuje. A som si myslela, že to môžem piť jak vodu. Tak ste dali jednu fľašku a... Takže jednu fľašku za celý život. Tomu hovorím búrlivé víno. To ja velice málo pijem, to je raz za uherský rok. A keď tak iba decentne, že nie tvrdé, alebo tak? Ja rum mám rada, to je dobrá chuť. No moment, tu sa dostávame zase teda k iným poznatkom. Takže rum občas áno. Áno. Dobre. No si uchmatnem z fľaše. Keď nikto nevidí. Keď nikto nevidí, to znamená, že doma nemáte. No, sama, takže som... Takže nikto nevidí. Nie. Čiže vy žijete doma sama a vždy, keď sa tak zakradnete k tomu rumu, tak sa tak pozriete, či vás nikto nevidí. A koľkokrát denne vás nikto nevidí? To ja nepočítam. Chcem vám povedať jednu príhodu. Dobre. A to znamená, že keď som išla behať ráno, a musím na tú molo cez cestu prejsť. A teraz niekedy? To sa stalo pred 6 rokmi. Vy to pamätáte? A ja sa vždy pozriem, teda, či ide auto, že či ide, nejde. A ja som videla, jedno auto ide a blížilo sa ku mne a presto som prešla. Prešlo ma auto. A ja som vedela, že ma prejde, tak ja som sa nadhodila na kopotu. A potom som sa zošmekla dole, keď sa zastavilo auto. Rozumiem. Ja som stala hore, som sa oprášila, chcela som ísť ďalej behať. A ten šofér hovorí, pani, vy tu musíte zostať. Vy ste mi rozbila auto. Ja som sa strašne rozosmiala. A potom, samozrejme, SMBáci prišli, a to je prvé, čo k lekárovi. Že ste si museli láhnuť do tej pôvodnej polohy, aby vás odkreslili. Ja som stala hore, mne sa nič nestalo. Mne to prišlo strašne smiešne. A nie ste vy nesmrteľná? Ja neviem, ja mám to tak... Nemôžu ale ísť, rozbila som auto normálne. A potom tí SMBáci ma zobrali to samozrejme k lekárovi a teda sa pýtali, že ktorá je moja lekárka, tak ja som išla k mojej lekárke. A keď ma uvidela, keď tí SMBáci teda neviem, čo povedali, hovorím, hento, a tu môže aj viacej ako prejsť, keď sa mi nestane. To je môj zážitok. To je veľmi pekný zážitok. Vy by ste mohli robiť ešte kaskadérku, ako keď teraz ste už... Možná. Vy ste na dôchodku už koľko? 40 rokov. Ale celý život mám pred sebou. To mi je úplne jasné.
Ja len poviem, že tieto dážniky sú tu vystavené, lebo to je tvorba pani Tandlmajerovej. Moja práca. Jackson to je moja láska a jeho pesničky a zbožňujem rock'n'roll. Chcela by som raz zatančiť si rock'n'roll. Nechcete teraz? No nie, teraz nie, to sa musí nacvičiť vhodného partnera. Vám sa tu nikto nezdá vhodný napríklad, lebo napríklad môj otec by vyskočil hneď. Mladý, to by som musela strašne výkonná byť. Ja chcem seriózneho. Seriózneho. Viete čo? Viete čo, môj priateľ je tanečník. Vážne? Áno, ja vám to dohodnem. Ale nie, že mi ho budete baliť, lebo vy ste... Nič sa mu nestane, nebojte sa. No, vás ani autom sa nedá prejsť. A chceli by ste nejakého priateľa? Ja rozhodne, ale staršieho nie, mladšieho. Myslím, že to by sa dalo nájsť. Ale čo povie ten mladý? Čo ja budem robiť so starou? Tak dali ste si niekedy vyhodnotiť váš biologický vek u lekárov? Lebo tak možno, že... Nie, ja keď idem k lekárovi, tak volajú druhých, aby sa prišli na mňa povedať, že to není možné. To úplne chápem. No tak a v akom veku by mal asi ten priateľ byť a čomu by sa mal venovať? 30 ročí. Tak myslím, že skončili tanečné hodiny v tejto chvíli. Ja viem, ja som spokojná si, nech ste si to vyriešili. Ja som spokojná, lebo viem, že to tak dopadne. Ja len vo snách môžem tančiť. Ale nie, ja vám to dohodnem, tú hodinu tanca. Naozaj. A potom vás odvezeme do Hlohovca a 1 hodina stačí. No. A ktorí muži sa vám páčia? Mne ani nie je veľmi svalnatý, ale mierne svalnatý. Štíhly a ktorí rozumne rozmýšľajú. Ktorý, povedzme, to už začne byť komplikované, by mal toľko rozumu, aby rozmýšľal, áno, s ňou by som to mohol skúsiť. A s vami by sa dobre žilo? Jasnačka. Vy aj dážnik pomalujete chlapovi, keď treba? Aj dobre varíte? Fakticky oni by sa nemali pri mne dobre, lebo by som sa im nevenovala. Vidíte, vy máte veľa aktivít. To je to aktivita a to odrádza mužov. Oni by chceli, aby človek stále sa s nimi zaoberá. Ale terajší muži není sú takí. Ja vám poviem. No, povedzte mi. Ja mám kamarátky mladšie. Všetko, vždy aj kamarátov som mala mladších. Aj kamarátky. Čo to znamená mladšie? Pardon, čo to je mladšie? To je... O 10-15 rokov mladší. No. A koľko razy sa mi sťažujú, hovorím, vieš čo? Mám schopného, mladého muža a nemám sex. To tie o 10 rokov mladšie hovoria. Nie, to všeobecne hovorím, že ženy sa mi sťažujú. Že muži nechcú. Jaká doba prišla. No. Bola, kedy muži sa lamentovali muži, že nemajú sex. Ale teraz sú ženy. A ja vám poviem prečo. No. Terajší muži oblečú si biele košele, čierny oblek, a ten Google kufer si zoberú a idú zháňať peniaze. A idú zháňať peniaze? Áno, a žena je už v kemi. A tam to skončilo? No. Niečo na tom bude. Akurát, že... Len keby aspoň tie peniaze zohnali s tým Google kufrom. Nohy sa len tak motajú, ani súložiť nechcú, no. To je chyba, viete. No. Tá žena môže aj hola pred nimi nevšimnúť si. Vy ste šťastná? Velice. No. To je úžasné. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli. Ďakujem. Pani Letícia Tandlmajerová.